Ide o situáciu, keď medzi dedičmi síce existuje spor o dedickom práve, ale rozhodnutie tohto sporu závisí výlučne od právneho posúdenia skutočností, ktoré medzi účastníkmi nie sú sporné. To znamená, že skutkové okolnosti medzi účastníkmi nie sú sporné, sporné sú len ich právne názory na to, ako ich posúdiť. Typickým príkladom je napríklad nedostatok formálnych náležitostí závetu. Napríklad vtedy, ak závet neobsahuje deň, mesiac a rok jeho vyhotovenia, alebo ak pod závetom, ktorý poručiteľ nenapísal vlastnou rukou, chýbajú podpisy dvoch svedkov. A zároveň nikto z dedičov nespochybňuje, že tieto skutočnosti naozaj chýbajú. V takom prípade nejde o spor o skutkové okolnosti, ale o právne posúdenie veci. Preto je oprávnený túto otázku posúdiť priamo notár ako súdny komisár. Ak notár dospeje k záveru, že konkrétnej osobe dedické právo nesvedčí, rozhodne uznesením, že s ňou nebude v konaní ďalej konať a jej účasť v dedickom konaní ukončí. Uznesenie sa spravidla doručuje aj tejto osobe. To však neznamená, že jej dedické právo zaniká, len sa na ňu v rámci dedického konania ďalej neprihliada. Proti takémuto uzneseniu je možné podať odvolanie, o ktorom rozhoduje odvolací súd. Po skončení dedického konania je možné podať aj žalobu na vydanie dedičstva.